Vitajte, je tu Duel šampiónov 2024. Nádherné súboje vynikajúcich hráčov, ktorých doménou sú kvízy, môžete počas nasledujúcich večerov sledovať vždy v nedeľu po 20. na jednotke. A pred nami je ďalšie štvrtfinále. Dnes sa proti sebe postavia Eva z Košíc, biochemička, duelová šampiónka z roku 2022, ktorá má za sebou už množstvo napínavých súbojov v našej relácii. A Juraj z Nitry, bývalý chemik, ktorý má v týchto mesiacoch vynikajúcu formu, vyhrával v roku 2023, konkrétne 14 krát v klasickom dueli a v dueli šampiónov zviedol pekné súboje, ten posledný proti Petrovi z Brna. Dvaja skvelí hráči dnes stoja proti sebe a postúpiť ďalej môže iba jeden z nich. Pozrime sa teraz, kto im bude držať palce vo vedľajšom štúdiu, Vlado. Áno, Gregor, po mojej pravici už sedia priaznivci Evy, Dušan a Mikuláš. Po mojej ľavej strane sú zase priaznivci Juraja, jeho vnúčatá Anička a Juraj. Dušan, musím sa chytiť rovno vás, pretože vás diváci duelu a duelu šampiónov už poznajú. Vy ste dokonca pred dvoma rokmi v semifinále vypadli práve s Evou. A teraz ste tu ako jej podporovateľ. Ja som prišiel veľmi rád pre prípad, že by neprišiel obvyklý podporovateľ z iného prostredia a našťastie prišiel aj dlhoročný kamarát Mikuláš. Inak my sme v kontakte viacerí kvízoví hráči a vzhľadom na to, že Eva je silná, vzdelaná, vysokokultúrna osobnosť, ja vďaka duelu tiež patrím teda k jej hrdým kamarátom. Mikuláš, o vás som zase počul, že máte nejaké problémy, tak neviete si s niečím rady, voláte práve Eve. Je to tak? Áno, niekedy začneme večer o 8 s nejakým nevyriešiteľným problémom a skončíme niekedy o polnoci. Zase na druhej strane Juraj, vy ako vnúčatá stredoškoláci, voláte tiež svojmu starému otcovi s nejakými problémami? Áno, určite voláme. Prevažne s matematickými, ale každopádne vie úplne na každú tému odpovedať. Aj my ako vnúčatá mu voláme, ale takisto aj naši rodičia niekedy. Anička, o tebe som zase počul, že ty si skvelá v matematike. A prečila si už svojho starého otca? Ešte nie a asi najbližších 10-20 rokov ho neprečím, ale to je môj cieľ ho prečiť. Uvidíme, ako sa bude našim súťažiacim dariť v dnešnom dueli šampiónov. Držíme obom palce. Áno, no. Juraj zareagoval, že dúfam, že áno. Dúfam, že ma predčí do 10 rokov. Si. Držím vám palce aj ja. Poďme na to. Prvé súťažné kolo, 10 krátkych otázok, za každú správnu odpoveď 30 eur. A pri 100% zásahu však viete, čo na vás čaká. Najprv teda súťažiaca číslo 1 a jej prvé súťažné kolo. Ktoré zviera pomenúva francúzske slovo chat? Mačku. Áno. Kto tvorí spolu s otcom a synom Svetú Trojicu? Duch. Duch svätý, áno. Čo staré nehrdzavie podľa úslovia? Láska. Áno. Aký prívlastok má guláš bez mesa? Slepý. Slepý, áno. Členom divadla Astorka Korzo 90 je Adi H. Hajdu. Áno. V ktorom slovenskom meste je autokemping Zlaté piesky? V Bratislave. Áno. Ktoré slovo na š pomenúva veliteľstvo vyššej vojenskej jednotky? Š. Štáb. Áno. Ako sa nazýva rozklad látok elektrickým prúdom? Elektrolýza. Áno. Koľko farieb je na poľskej štátnej zástave? Dve. Áno. Ako sa nazýva spojenie cez mobilných operátorov so zahraničím? Roaming. Roaming je odpoveď. Ta-ta-da-da. Nesklamala. Šampionské prvé kolo. Evka má stovku, už pri sebe. Pokojne si ju zoberte, je vaša. A Juraj pripravený na tú svoju, držím palce, vašich 10 otázok prvého súťažného kola. Jedna detská hra sa volá slepá. Baba. Áno. Ktoré slovo je synonymom slova totálny? Úplný. Áno. Jozef Gregor Tajovský je autorom poviedky Maco? Mlieč. Áno. Čo je to hoboj? Hudobný nástroj, áno. Dýchový. Dýchový. V ktorom talianskom meste vládli Medičiovci? Florencia. Áno. Nezalesnené horské úbočie sa nazýva G? Grúň. Áno. V ktorom oceáne je Bermudský trojuholník? V Atlantickom. Je to tak. Ako sa volá divý, nezaštepený strom alebo plot z neho? Plánka. Áno. Z ktorého jazyka pochádza slovo tsunami? Z japončiny. Áno. Písmo kurzíva je zošikmené doľava alebo doprava? Doprava. Doprava je odpoveď.
Paráda, štvrťfinále duelu šampiónov 2024. Také, aké má byť. Na jednej strane 300 eur, na druhej strane 300 eur. Starý oče sa nesklamal. A myslíte si, že vás pozve za stovku niekam? Akože, bolo by to neho veľmi pekné, ale myslím si, že určite áno. Ale určite, hej. A ďalšie stovky môžu naši hráči pridať v tomto druhom kole 10 tém, 20 otázok a vkladať môžete od 20 po 100 eur. Ak super neodpovie alebo odpovie zle, môžete hrať o jeho peniaze, odpovedať na jeho otázku. Témy sú takéto. Marika Gombitová, ovocie, prívlastky, letné olympijské hry, úslovia s hlavou, tragédie a nešťastia, modelky, hmyz, choroby a slnečná sústava. Pozerám, čo je tam vedecké. Asi srdečná sústava. Tak sú typli asi to isté. Tak. Najviac sa vám páči, Evka? Najviac sa mi páčia choroby. Nie, že by som chcela nejakú dostať, ale keď je reč ale peniaze, o tých stovkách, tak za 100, poprosím. Za 100 eur, dobre. Áno. Otázka znie takto. Narušenie normálnych funkcií nervového systému, prejavujúce sa nervovou precitlivenosťou a nervovou slabosťou, sa nazýva N... Neurasténia. Neurasténia. Je správna odpoveď, áno. 400, 300. Juraj začne druhé kolo s prvou témou. A ja si dám Mariku Gombitovú za 100, prosím. Nech sa páči. Ako sa volá hudobný album, na ktorom sú aj tieto piesne Mariky Gombitovej? Dieťa z dobrej rodiny, Svitá, Budem tu s vami, Trochu tuším, trochu viem. No, tak toto netuším. Dieťa z dobrej rodiny. Nie je to správna odpoveď, Evka? Neberte nám princeznu. Neberte nám princeznu, áno. 200, 500. Eva si vyberá? Vyberám si choroby opäť, osvedčili sa mi opäť za 100. Vnútorná otrava organizmu nevylúčenými dusíkatými látkami pri zlyhaní činnosti obličiek sa nazýva U... Urikémia alebo urémia. Urémia je správna odpoveď. 600, 200. Juraj? No. Čo si dať? Tak si dám prívlastky za 100. Ktoré slovenské jedlo má vo svojom názve prívlastok, ktorý je odvodený od zlatej mince? No, to by mali byť dukátové buchtičky. Je to presne ako hovoríte. Dukáty, dukátové buchtičky. 300, 600. Evka? Tak hmyz. Za 100. V roku 2024 sme zaznamenali informáciu, že sa už aj na Slovensku objavil komár na obrázku. Aké je jeho druhové meno? Tigrí alebo tigrovaný. Presne tak, áno. Komár tigrí, tigrovaný. Informácie z Virologického ústavu, z Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied sa aj k nám dostali. Treba si dávať pozor na tohto komára. Lebo je nositeľom niekoľkých nebezpečných presne vírusov. Presne tak, áno. Už by porážala aj mňa. 300, 700. Juraj. Tak, prosím znovu tie prívlastky za 100. Meter na meranie dĺžky, ktorý... Vidíte na fotografii, má prívlastok z... Zvinovací. Zvinovací. Je správna odpoveď, perfektne. Vidno, že je kutil. 400, 700. A pokračujeme pri vás, Evka. Mm-hmm. Vyberajte. Tak ešte raz hmyz za 100. Po roháčovi veľkom je druhým najväčším chrobákom na Slovensku N... Nosoroštek. Nosoroštek. No, presne ste povedali tak, ako má znieť ten názov. Nosoroštek. Nie nosoroštek, ale nosoroštek. Obyčajný. Také krátke tmavé telo. Je taký dlhé. Drobný, tak má zdrobnelinku. Áno, 25 až 40 mm, aby sme to konkretizovali. Juraj. Tragédia a nešťastia. Prosím za 100. Nech sa páči. Kto boli Buddy Holly, Richie Valens a JP Big Bopper
Richardson, ktorí sa v mladom veku v roku 1959 stali obeťami leteckého nešťastia malého lietadla v štáte Iowa v Spojených štátoch amerických. No to boli hviezdy rock'n'rollu, speváci. Je to tak, áno, slávni rock'n'rolloví hudobníci. Ten deň mnohí označujú ako deň, kedy zomrela hudba. 500, 800. Eva? Mhm. Ovocie za 80, poprosím. Ako sa volá vnútorná belavá časť oplodia bobule citrónovníkov aj pomarančovníkov? Jej názov je rovnaký alebo podobný ako pomenovanie schopnosti zemského povrchu alebo oblakov odrážať žiarenie. Je to albedo. Albedo. Je správna odpoveď, áno. Často sa práve v albede nachádzajú veľmi významné látky prospešné pre naše zdravie. Ale mnohí to nejeme, lebo je to horké. Ešte v tej vonkajšej vrstve, ktorej názov nepoviem, lebo môže byť ďalšie o tom. 880, 500. Dobre robíte. Juraj. Ale nebude to tak. Možno ešte raz Mariku Gombitovú. Plné tragédie a nešťastia. Tak ja si prosím slnečnú sústavu za 100. Nech sa páči. Ako sa označujú prstence planéty Saturn? No, gréckymi písmenami. Eva, budete odpovedať? Označujú sa písmenami, ale myslím si, že nie gréckymi. Takže mimo súťaž latinskými. Je to tak, áno. Označujú sa veľkými písmenami latinskej abecedy. Nie gréckej. 400, 880. Euke sme nepripočítali stovku, Jurajovi sme museli odpočítať. Eva išla mimo súťaže. Ovocie poprosím. Opäť za 80. Strom pochádzajúci z trópov a zo subtrópov Afriky, Ázie a Austrálie sa volá rovnako ako chutné drobné ovocie na obrázku. A síce G. ázijská. Guava. Juraj, budete odpovedať? Nie, neviem. Grévia. Grévia. Grévia ázijská. Minus 80, čiže 800. Juraj 400. A Juraj si vyberá. Viete čo, dajte mi zase tie tragédie aj nešťastia za 100. Dáme vám ich. Sú vaše. V ktorom talianskom meste je Bazilika Superga, do ktorej v roku 1949 narazilo lietadlo so slávnym miestnym futbalovým mužstvom a všetkých 31 cestujúcich zahynulo? Neviem, v Turíne. Turín! Je správna odpoveď, perfektne, áno. Na palube bol celý futbalový turínsky tím, v tom čase ich volali Grande Torino a bol to aj základ talianskej reprezentácie. Dlho sa potom Taliani nevedeli na medzinárodnej úrovni chytiť na majstrovstvách sveta. 500, 800. Euka. Úslovia s hlavou poprosím za 80. Pri rozhodovaní je dobré poznať názory ostatných. Je dobré dať hlavy dokopy. Áno, ustálené slovné spojenie, ktoré sa používa. A je to vlastne význam, že pri rozhodovaní je dobré poznať názory ostatných. 880, 500. Juraj. A ja si dám tiež tie úslovia z hlavou za 100, prosím. Kajať sa. Sypať si popol na hlavu. Sypať si popol na hlavu. Je to tak, áno, správna odpoveď. 600, 880. A vynikajúce druhé kolo pokračuje ešte s týmito štyrmi témami. Tak pokračujme teda slnečnou sústavou za 60. Na ktorom objekte slnečnej sústavy sa nachádza záhadný svetlý útvar Rainer Gamma? Netuším, typnem Mars. Mars nie je správna odpoveď, Juraj. Mimo súťaže, nie je to na Jupiteri? Mesiac. Mesiac. Na mesiaci, mesiac na privrátenej strane mesiaca. Rainer Gamma, alebo skôr Rainier Gamma.
Rainieri Gamma, pretože názov dostal podľa astronóma a matematika Vincenza Rainieriho, ktorý bol priateľom Galilea Galileho. 820, 600. No čo nám tu ešte zostalo? Podľa mňa si vyberie letné olympijské hry. Ja by som to typol Mariku Gombitovú. Ja by som si dal modelky, ale iba zase za 80. Pod ktorým menom sa preslávila modelka? Leslie Hornbyová, narodená 19. septembra 1949. No to by mi pripadalo na Twiggy. Hrala vo filme, hrala v divadle, pôsobila v televízii. 74-ročná, stále aktívna. Twiggy, je to tak. 680, 820. Evka. Tak poprosím Mariku Gombitovú za 40. Autobiografia speváčky Mariky Gombitovej, v ktorej otvorene hovorí o svojom boji, vôli nevzdať sa a nádeji, sa volá Úlomky s... Bude vedieť, hej? Áno, určite áno. Úlomky srdca? Úlomky srdca. Nie je správna odpoveď, Juraj? Nie, neviem toto. Úlomky spomienok. Úlomky spomienok. V knihe konkrétne píše. S písaním týchto spomienok nepredkladám kurikulum vitae, ale ponúkam tieto udalosti zo svojho života, ktoré som si v mysli uchovala a o ktoré sa chcem s vami, čitateľmi, podeliť. 680, 780. Juraj. Letné olympijské hry alebo modelky? Tak prosím ešte raz tie modelky za 80. Ako sa volá talianska modelka, ktorá od začiatku 90. rokov začala pravidelne účinkovať vo filme a v televízii a stala sa rešpektovanou herečkou? Toto je Monika Bellucciová. Je to tak, ako hovoríte, Monika Bellucciová. Modelka hrala aj v Matrixe, ako... hrala aj Jamesovi. Ako my sme typli. Asterixovi aj Obelixovi. 760, 780. No a poďme na poslednú tému druhého kola, prvého duelu. Vo štvrtfinále dueli šampiónov. Tak podľa krásy za 20. Ktorá krajina získala všetky tri medaily v behu na 100 metrov žien na letných olympijských hrách 2020, ktoré sa konali v roku 2021 v Tokiu? Spojené štáty americké? Tentoraz nie, Juraj. Budete alebo nebudete? Mimo súťaže, Jamajka. Áno, jamajské bežkyne. Thompsonová, Fraserová, Priceová a Jacksonová. 760, 760. Juraj, posledný váš výber. Koľko dáte na tému olympijské hry? Letné ja dám 40, nech to paratlač. Poďme na to. Koľko kilometrov meria plavecký maratón, ktorý je na programe letných olympijských hier od roku 2008? No to si iba typnem. 5. 5 kilometrov. Nie je správna odpoveď, Evka? Nebudem typovať. Dvakrát viac, 10 kilometrov. A do 2 hodín to zvyknú zaplávať. Si zoberte, že oni idú rýchlosťou rýchlejšou ako 5 km za hodinu. Neskutočné. Takto ste hrali po dvoch kolách. Euka zatiaľ 760 eur, Juraj 720 eur. Poďme do kola tretieho. No, tesné. Je to veľmi tesné. Akože mám taký pocit, že sa to tak trošku aj akože strieda. Jednoznačne ťažké váhy potvrdili vysokú kvalitu obidvaja. Juraj aj nezlomnosť, pretože keď to obaja hráči vyšponujú, potom malé zaváhanie môže znamenať veľkú stratu, ale obdivuhodné výkony na oboch stranách. Prekvapil niečím? Tak prekvapil modelkami. A tak, no tak on nikdy nebol možno až tak veľmi športový typ, takže akože chápeme ten plavecký bazén, ale tak dvakrát toľko vsadil a dvakrát zle typol. Zatiaľ zo 40 možných 34 správnych odpovedí. Na jednej strane 17, na druhej strane 17. Pre rýchlych počtárov za 20 eur, ale správna odpoveď. Ešte 10 správnych odpovedí môžete pridať. 10 krát môžete odpovedať. Témy si vyberáte jeden pre druhého. Vkladať môžete od 20 až po 350 eur. Tu sú dezerty, skanzeny z hudobnej teórie, podvodný svet, pojmy z fyziky, latinčina, zariadenia, jednoslabičné slová, zastarané slová a meteorológia. Evka, vyberajte, Juraj čaká na svoju prvú tému v treťom kole. Tak nech sa páči zariadenia. Dajme za 350.
Uveďte jedným slovom, pochádzajúcim z latinčiny, ako sa nazýva mechanizmus na obrázku. To je diferenciál. Diferenciál, áno, prevodový mechanizmus. Je to správna odpoveď. Vďaka nemu sa vnútorné koleso v zákrute pohybuje po kratšej dráhe. Otáča sa pomalšie ako vonkajšie koleso. 1070-760. Juraj. No. Tak. A skanzeny. Skanzeny? Tak 200. Povedzte názov archeoskanzena, archeologického múzea v prírode, v blízkosti vodnej nádrže Liptovská Mara, nachádza sa v katastrálnom území obce Liptovská Sielnica, dokumentuje prítomnosť keltského obyvateľstva na Liptove. Juraj vie? Havránok. Havránok, áno. No. Vedela som, že je to zdrobnelina. Opevnenie osady s druidskou svätyňou z 1. storočia pred Kristom. Havráno. 560-1070, Evka. Vyberajte. Áno. Meteorológia. To je jeho téma. No, tak za 350, prosím. Elektrické výboje červenej farby veľkých rozmerov vznikajúce v oblastiach nad búrkovými oblakmi, ktoré siahajú až do termosféry a na videu, ktoré je teraz pred vami, sú viditeľné v spodnej časti, sú pomenované podľa rozprávkových postavičiek malého vzrastu a volajú sa... Červení škriatkovia. Trpaslíci. Trpaslíci je posledné, čo ste povedali. A nie je to správna odpoveď. Škriatkovia je správna odpoveď. Ale nevadí, dohnal to na tých skázenoch, takže... Niekedy treba dôverovať tej prvej intuícii, že? Je to tak. Áno. 350 odpočítaných. 720, 560. Juraj, vyberajte. No, tak. Prosím, dezerty. Tak 200. Ktorý názov, pochádzajúci z francúzštiny, pomenúva ľahký, nadýchaný, pečený dezert alebo nákyp, kyprený snehom, tradične sa podáva aj v malých, glazovaných nádobách? Je to suflé. Suflé. Je správna odpoveď. Ale napína ich. 200 pripočítaných. 760, 720. Evka, ďalší váš výber. Mhm. Tretia téma pre súpera. V treťom kole, v prvom dueli. Vo štvrťfinále duelu šampiónov. Bavili sme sa o podvodnom svete, tak sama som zvedavá. Posuniem ho súperovi. Podvodný svet. Tak, dajme tomu za tých 350. Potápacký prístroj na stlačený vzduch sa nazýva A. To bude ťažké, akvalung. Aqualung je správna odpoveď. A Juraj sa tento raz neopravil, lebo bol 100% presvedčený o správnosti svojej odpovede. Je to tak, vodné pľúca. Prvý dýchacie prístroj vytvorili Jacques-Yves Cousteau aj s Emilom Gagnonom už počas druhej svetovej vojny. 1070-760. Evka čaká. Juraj, vyberajte. No... Tak jedine zastarané slova. Tak 300. Lučba je zastaraný výraz pre ktorú prírodnú vedu? Pre chémiu. Takáto otázka. Pri zastaraných slovách. Pre chemikov. Pre chemikov. Lučba. 1070, 1060. Evka, predposledná téma pre Juraja. Jednoslabičné slova. No, za 350. Ktoré slovo pomenúva píšťalu na gajdách, vydávajúcu stále jeden tón? Píp? Píp. Nie je správna odpoveď. Huk je to. Áno, huk. Huk. Presne tak, áno. Nepoznám, poviem. Tak, Evka to poznala.
Huk, 720 060. Juraj, predposledná téma pre súperku. Tak, latinčinu, prosím. Za? Tak za 350. Ktorý latinský výraz použil Pilát so zámerom obmekčiť Židov, prizerajúcich sa na zbičovaného Krista? Tento pojem sa používal aj vo výtvarnom umení. Aj maľba na obrázku sa volá rovnako. Ecce homo. Ecce homo. Je správna odpoveď. Plus 350, čiže 1410. Juraj 720 a posledné vaše výbery. Tak, za odmenu súperovi pojmy z fyziky, nech sa páči. No, za 350. Univerzálny parameter, ktorý vyjadruje súvis medzi rôznymi fyzikálnymi veličinami a vstupuje do základných vzťahov fyzikálnych teórií, sa volá... Korelácia, je to... Euka vie? Nepoviem, nie. Poprosil by som Martina Venharta, podpredsedu Slovenskej akadémie vied, z Fyzikálneho ústavu Slovenskej akadémie vied, aby nám povedal správnu odpoveď. Existuje niekoľko základných fyzikálnych konštant, ktoré charakterizujú vesmír v tej podobe, v akej ho poznáme. Konštantu? Niektoré z nich. Avogadrova konštanta, gravitačná konštanta, konštanta jemnej štruktúry, Planckova konštanta, alebo rýchlosť svetla vo váku. Zaujímavosťou je, že dnes už máme aj základné fyzikálne jednotky definované pomocou týchto konštant. Čiže správna odpoveď, konštanta. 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 Mm-hmm. My sme to dali aj vedcom, či náhodou z toho nevíde im niečo iné, ale tak to bola jednoznačná odpoveď, konštanta. Tak je tam už veľký rozdiel. 370 410. Euka, posledná vaša téma, posledný váš výber z hudobnej teórie za... Za 200. Za 200. Ktorý tón fixuje husľový kľúč? Je to tón G1. G1. Je správna odpoveď, áno. To zbytočne vás budem naťahovať, to viete, G-kľúč často. Ano, ano. Takto ste hrali, po troch kolách máte. Eva, 1610 eur, 21 správnych, 5 nesprávnych a Juraj, 19 správnych, 6 nesprávnych a v úvodzovkách iba 370 eur. Rozdiel medzi vami, viac ako 1200 eurový. Uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Vymenia si miesta a pokračujeme už o malú chvíľu. Vo štvrťfinále duelu šampiónov 2024. Keď sa človek na to pozrie, tých správnych a nesprávnych, to porovnanie, nie je tam veľký rozdiel. Nie je tam až taký rozdiel práve, hej, že... Ak by stával na každé 100, tak by mal proste už 1300 eur. Ale pri tom bodovom stave, no, asi to bude aj tým, koľko Juraj zase dával tie stávky. Juraj bude určite motivovaný špánovať tú situáciu tak, lebo pôjde šťastiu naproti a bude robiť, čo môže. Ak to rovnako dokáže urobiť Eva, tak si zaslúži veľký obdiv nielen za vedomosti, ale aj za odvahu pokračovať v nastavenom trende. Nikola, si čo myslí? Si myslím, že v tých oblastiach, kde sa vyzná, tak tam si možno trúfne trošku viac staviť. A tam je si jednoznačne sebaistá, vidno to aj na tých rýchlych odpovediach. Nečaká, vlastne v podstate hneď v prvej sekunde reaguje. V tomto kole tak hlavne bol problém to, že starý otec už keď viedol, tak sa nebal straty tých peňazí a staval veľa a tým pádom toho vlastne potopilo nakoniec. Ale myslím si, že teraz bude viacej rozmýšľať nad tým, že koľko staví. A myslím si, že dúfame, že tu bude mať lepší výsledok ako predtým. No uvidíme, všetko je pred nami. V prvom kole opäť ďalšie 100-eurové bankovky, ktoré môžete pridať k tým, ktoré máte už vo svojich vreckách. Držím palce, za každú správnu odpoveď 30 eur. Juraj, vaše prvé kolo. Súčasťou povinnej výbavy každého auta je výstražný... Trojuholník. Áno. Ako sa nazýva živočích, ktorý sa živí rastlinami? Bylinožravec. Áno. Devetoro remesiel, desiata... Bieda. Bieda, áno. Ak niečo vzbudzuje pozornosť, je to A? Atraktívne. Atraktívne, áno. Medzi liečivé rastliny patrí rumanček K?
Rumanček. Kamilkový. Kamilkový, áno. Obsahuje šablí alkohol? Adam, áno. Áno, je to víno. Ktoré slovo na písmeno A pomenúva chorobnú zúrivosť? Amok. Áno. Koľko je druhá odmocnina zo 6400? To je 80. 80, áno. Televízne alebo rozhlasovej relácii hovoria Česi P? Požad. Áno. Plavecký štýl, pri ktorom je plavec obrátený chrbtom k vode, sa volá? Znak. Znak je správna odpoveď. No, už tej prvej stovke bolo smutno, dostane kamarátku. Toto mu ide. Toto bolo veľmi tesné časovo, ale hej, kebyže nezaváha pri tých dvoch otázkach, tak... S prehľadom. Držím palce rovnako aj pre vás. 10 otázok prvého kola. Koľko podlaží má mezonetový byt? Dve. Áno. Divadelnému súboru sa hovorí A? Ensemble. Áno. Jimi Hendrix bol vynikajúci tenista alebo gitarista? Gitarista. Áno. Koľko promilé je 1%? 10. Áno. Vytvorte genitív slova kakadu. Kakadu. Áno, neskloňuje sa. Čím sa preslávil Francúz Paul Cézanne? Bol to maliar. Áno. Nachádza sa lantán v periodickej sústave prvkov? Nachádza. Áno. Ak má niekto nereálne predstavy o niečom, hovoríme, že si stavia vzdušné... Zámky. Áno. Akú farbu majú kvety jazmínu? Bielu. Áno. Ako sa nazýva poučne ladená rozprávka, v ktorej zvieratá konajú ako ľudia? Bajka. Bajka je odpoveď správna. Tak, pridajte aj vy. Šampiónske výkony na oboch stranách. Plné hradské nasadenie funguje naďalej. Odveta, prvé kolo, majú ju za sebou. A opäť 300. Poďme do druhého kola. A v ňom 10 tém, 20 otázok. Pri každej téme dve otázky. Vyberáte si sami pre seba. Vkladať môžete 20 až 100 eur. No a tu sú témy. Šach, na hodine chémie, filmové vety, ekonomika štátov, slovné hračky, rok vydania, slovenské mestá, zázrak jedného hitu, dopravné značky a rodové mená živočíchov. No prosím, šach za 100. Medzinárodná súťaž štvorčlenných národných družstiev v šachu, ktorá sa koná každé 2 roky, sa volá šachová... Olympiáda. Šachová olympiáda. Je správna odpoveď. Áno, najčastejšie v nej vyhrávali šachisti Sovietskeho zväzu, následne potom Ruska. Boli výborní naozaj. 400, 300. Evka. Poprosím na hodine chémie za 100. Obrázok a na ňom vidíte cyklickú postupnosť reakcií odburávania organických zlúčenín, sacharidov, na oxid uhličitý, CO2, pričom sa získavajú energeticky bohaté látky NADH, FADH2, ATP. Ako sa tento cyklus volá? Volá sa citrátový alebo Krebsov. Je to tak, ako hovoríte? Krebsov na počest Hansa Adolfa Krebsa, nemeckého. A citrátový podľa kľúčovej zlúčenie. Áno, nemeckého nositeľa Nobelovej ceny. 400. Juraj. Tak, prosím, ešte raz ten šach za 100. Šach? Uveďte priezvisko aspoň jedného z dvoch slovenských šachistov, ktorí sa podieľali na druhom mieste Československa na šachovej olympiáde v roku 1982. Ľubomír F., Ján P., Ľubomír Vtáčnik a Ján Plachetka. Juraj, 100% oboch povedal. Je to tak, áno. 200% mal 200% povedať. Jedného ale povedal dvoch. Len za 100 eur, nedá sa dať za 200. Jo. 500, 400. Evka. Zapáčilo sa mi na hodine chémie, takže zopakujem si. Za koľko? Za 100. Opäť video. Uh-huh. A na videu pred sebou... Pozorujeme chemickú reakciu vody s granulami suchého ľadu. Chemickým vzorcom suchého ľadu je... CO2. CO2? Je správna odpoveď. Presne tak, áno. 500, 500. Juraj? Tak prosím, ekonomika štátov za 80...
Podľa ktorého zvieraťa, dôležitého v ázijskej symbolike, sa pomenúva ekonomika krajiny, ktorá zaznamenáva rýchly hospodársky rast. V rokoch 2002 až 2007 bola takto pomenovaná aj ekonomika Slovenska. Tiger. Tiger. Je správna odpoveď, áno. Boli veľmi známe štyri ázijské tigre. Tajván, Južná Korea, Hongkong, Singapur a kedysi sa aj slovenskej ekonomike hovorilo Tatranský tiger alebo Karpatský tiger. 500-580. Evka. Rodové mená živočíchov poprosím za 80. Medzi príbuzných jazveca patrí doplňte smradľavý. Tchor. Alebo skunk. Posledné, čo ste povedali, je skunk a skunk je správna odpoveď. Skunk smradľavý. Áno, dobre. Tu aj vidíme aj na fotografii. Ale ten nemá druhové meno smradľavý. No. Na fotografii. Áno, áno. Je to tak, no. Mm-hmm. V celej svojej kráse. 580, 580, poďte, Juraj. Tak, slovné hračky za 100, prosím. Pridaním predložky sa z čísla, ktoré sa delí, stane diplomatický úradník. To bude pridelenec. A to prvé? Delenec. Je to tak, ako hovoríte, delenec, pridelenec. 680, 580. Eva si vyberá tému. No, vyberiem si ešte raz rodové mená živočíchov za 80. Ktorý vták, žijúci vo voľnej prírode Južnej Ameriky, má druhové meno veľkozobý? Ibis. Tukan, tukan. Tukan je posledné, čo ste povedali. Južná Amerika. Áno, zorientovala ma. Áno. Najväčší druh šteľade, mm-hmm. Tukanovitý. Dožíva sa aj 20 rokov. Mm-hmm. 660, 680. Juraj? No, tak ešte raz prosím tie slovné hračky za 100. Stačí pridať písmeno a zo špice je lomos. Hrot, hrmot. Hrot, hrmot. Je správna odpoveď, perfektne. 780, 660, úžasní ste. Evka, poďte, vyberajte tému. Ja nedokážem typovať. Slovenské mesta. Slovenské mesta za 60. Mestami okresu Prievidza sú Prievidza, Handlová, Bojnice a... Mestami. Kremnica. Kremnica je odpoveď nesprávna. Juraj? Povedal by som, že Nováky. Povedali by ste správne. Áno, je to tak. Áno. Nováky je správna odpoveď. Takže 60 pripočítame Jurajovi, odpočítame Euke. 600, 840, taký je aktuálny stav. A Juraj, ktorý má 840, si vyberá tému. Tak, dopravné značky za 100, prosím. Čo je vyobrazené bielou farbou na modrom podklade na dopravnej značke s názvom Úsek diaľnice spoplatnený diaľničnou známkou? Taký ten diaľničná známka, akože diaľnica. Nie je to správna odpoveď. Euka, budete odpovedať? Budete alebo nebudete? Neviem pomenovať tú bielú vec, ktorá je tam zobrazená. Jednoduché je to pomenovať. Asi je, jednoduché. Neteľné, tak nebudete odpovedať. Takto vyzerá tá značka. Je tam euro. No, euro. To by som nevedela. E známka. No, ja som tam videla ten... No, euro. No, dobre. 600, 740. OK, volá sa to euro. Ale, dobre. Som rád, že ste to potvrdili. Evka, vyberajte. Tieto špeciálne znaky majú aj špeciálne názvy občas. Áno, no. Áno, jasné. Uh-huh. Rozumiem. Evka, poďte. Tak. Slovenské mesto reparát za 60. Otázka znie takto. Ako sa volá slovenské mesto, ktoré nie je okresným mestom, leží na úpätí Malých Karpát, asi 85 km od Bratislavy. Nad ním sa týči vrch, na ktorom sa nachádza národná kultúrna pamiatka. Tak môj typ je Smolenice. Smolenice. Nie je správna odpoveď.
Juraj? Neviem si spomenúť. Neviem, čo... Je tam Mohyla, Milana, Rastislava, Štefánika a mesto sa volá Brezová pod Bradlom. Brezová. Áno, pod Bradlom. Je to tak. 540, 740. Juraj? No čo už len môže byť v tých dopravných značkách? Ešte si prosím za 100 teraz. Jednu, dúfam, nech sa páči, už... dopravné značky po druhý krát. Teraz si ju pozrite. Dopravná značka na obrázku má názov Miesto na núdzové, doplňte, priamo cesta ide doľava. Celý názov. Núdzové čo? Núdzové parkovanie alebo státie? Nie je to správna odpoveď, Evka? Mimo súťaž odstavenie? Na núdzové brzdenie. Brzdenie. Toto je značka, ktorá hovorí, že toto je miesto na núdzové brzdenie. Napríklad do Bratislavy? Presne tak, áno. Že je tam naozaj veľký sklon a tým pádom môžu tam, keď sa náhodou pokazia brzdy alebo sa zapečú, tak môžu tam ísť auta. Zišlo by sa na Soroške. Väčšinou na miestach s prudkým klesaním je táto značka. 540, 640. 4 témy zostali. Poprosím, rok vydania za 60. V ktorom roku vyšiel prvýkrát knižne román talianského spisovateľa Karla Collodiho Pinokiove dobrodružstva a toleranciu máte 10 rokov? 1940. Juraj, budete odpovedať? Mimo súťaže 1900. 883. Uh-huh. 1883, takže na konci ešte toho 19. storočia. 480, 640. Juraj? Aj. Tak ekonomika štátov za 60. Hospodárstvo ktorého štátu získalo od polovice 90. rokov 20. storočia prezývku Keltský tiger? Bolo to obdobie rýchleho hospodárskeho rastu, poháňaného priamými zahraničnými investíciami. Tak to by malo byť Írsko. Írsko je správna odpoveď, áno. Následne utlmený realitnou bublinou. 480, 700. Evka? Tak reparát z roku vydania za 60. Rok vydania. V ktorom roku prvýkrát vyšiel poetický rozprávkový príbeh francúzskeho spisovateľa Antoine de Saint-Exupéryho Malý princ, tolerancia 3 roky? 1943. 1943 je presný termín, presný dátum. Počas druhej svetovej vojny. 540, 700. Juraj... Filmové vety alebo zázrak jedného hitu? Tak, filmové vety, prosím. Za 60. Ktorý český herec povedal vo filme túto vetu? Složenky, vy krávy zelený, nenažraný. To bude vedieť, podľa mňa. Podľa mňa, no, tieto filmy české dosť. Teda dúfam, že to bude vedieť. To by mohol byť Jozef Abraham. Nie je to správna odpoveď, Evka? Nebudem. Vo filme Kolia, Zdeněk Svěrák. Slávne zelené šeky. Složenky, vy krávy zelený. 540, 640. Filmové vety alebo zázrak jedného hitu? Tak, zázrak jedného hitu za 20. Veľkým európskym hitom rokov 1982 a 1983 bola pieseň francúzsko-tuniského speváka F.R. Davida s názvom V. Words don't come easy. Presne tak, áno. Je to tak. Evka s dobrou náladou a s 20 eurami pripočítanými si môže teraz vypočuť pesničku. To me. Je to tak. 560, 640. Juraj? A viete čo, dajte aj mne jeden, ten zázrak jedného hitu za 40. Je váš. Doplňte dvojciferné čísla do názvu piesne z roku 1995 americkej skupiny The Connells. 7. Doplňte. 7. Doplňte. 75, 75. 75, 75. Nie je správna odpoveď. Evka? Mimo súťaž 24? 24, nerozumiem tomu. 7 niečo? Aha, rozumiem, nie, tak potom sa vzdávam.
Čiže mimo súťaže to znamená, dobre. Že 74, 75, 74, 75 ako ročník. Áno, rozumiem, dobre. Zle som pochopila a zle som odpovedala, ale našťastie... Takto znel ten hit. Ja viem. 75, no. Ja som myslela, že mám doplniť dvojciferné číslo, a nie doplniť na dvojciferné číslo. 560, 600. Už vieme. Už vieme, áno. Filmové vety, posledná téma. Za 20. V druhom kole za 20 eur. Doplňte prvú vetu z diktátu profesora Hrbolka z českého filmu Marečku, podejte mi pero. Sveže pí, doplňte zavile, vili, nabíli, mesíc. Vlci? Sveže pí, vlci, zavile, vili, nabíli, mesíc. Tak to nebolo. Juraj? To boli šakali. Sveže pí, šakali. Áno, je to tak, no. František Kovažík úžasne ho zahral. No, výborne. Pána profesora Hrbolka. No a sveže pí, šakali ukončili aj túto časť duelu. Juraj, zatiaľ 620 eur. Evka, zatiaľ 540 eur. A opäť rozhodne posledných 10 odpovedí v treťom kole. Čo môže Eva ešte veľa stratiť alebo veľa získať? V tom napätí, ktoré už doteraz majú hráči za sebou a ktoré je určite mentálne a pre nikoho aj fyzicky veľmi únavné, je málo pravdepodobné, že by veľa získala, ale predpokladám, že Eve pôjde o výsledok v dvojzápase. Juraj zatiaľ vyhráva nad Evou o 80 eur, ale keď chce postúpiť do semifinále duelu šampiónov 2024, musí vyhrať viac ako 1200 eur a s tým obaja aj vstupujú do tretieho kola. Témy si vyberáte jeden pre druhého, tém je 10 a tu sú znaky a symboly. V otázke je časť, čísla, jazyky sveta, skratky, kukučie vajce, obrazy a ich autory, hranice, slávnosti, festivaly hry a majstrovstvá Európy vo futbale. Juraj. No, prosím, majstrovstvá Európy vo futbale. Euka? 20. Za 20. Mm-hmm. V ktorých dvoch krajinách, susediacich so Slovenskom, sa hralo finále majstrovstiev Európy vo futbale? Bolo to v rokoch 2008 a 2012. Rakúsko a Maďarsko? Rakúsko-Maďarsko nie je správna odpoveď. Rakúsko-Ukrajina. Uh-huh. Rakúsko vo Viedni a v Kieve na Ukrajine sa konalo tiež v finále majstrovstiev Európy. 520, 620. Evka? Uh-huh. Slávnosti festivaly hry. To je ťažké. Tak 350. V ktorom meste sa od roku 1845 koná hudobný festival s názvom Beethoven Fest? To by som typoval asi Bonne. Bonn je rodisko... To som nevedela, že Beethovena a je to správna odpoveď. Je to tak. 520, 970. Juraj, ďalší váš výber. Ja. Tak prosím, hranice. Tak za 200. V ktorom roku bola medzi Severnou a Južnou Kóreou vytvorená 4 km široká demilitarizovaná nárazníková zóna? Nenachádzajú sa v nej ľudské sídla a predstavuje unikátnu environmentálnu oblasť bez zásahov človeka. Tolerancia 2 roky. 1953. 1953 je správna odpoveď, áno. Viac ako 6000 druhov živočíchov a 38% z 267 druhov, ktoré sú už tesne pred vymretím, práve v tejto zóne žije. 720, 970. Juraj čaká, Eva vyberá ďalšiu tému. Obrazy aj autory. To bude ťažké. Tak, 350, prosím. K najčastejšie reprodukovaným obrazom holandského barokového maliara je tento obraz z roku 1642. Uveďte jeho dvojslovný názov a meno maliara. No to je Nočná hliadka a namaloval to Rembrandt van Rijna. Je to tak, ako hovoríte, Nočná hliadka Rembrandt van Rijn.
Je správna odpoveď. 1327-120. Juraj? Tak prosím, znaky a symboly. Tak 200. Starodávny symbol, ktorý zobrazuje hada alebo draka, požierajúceho svoj vlastný chvost, sa nazýva U... Uroboros. Uroboros je správna odpoveď. Je to tak. Nekonečný návrat od konca k začiatku. Sebazničenie a zároveň seba obnova. Uroboros alebo Ouroboros. 920, 1320. Euka. Mhm. Výber témy. Skratky. Tak 350, prosím. Rozluštite slovenskú skratku AED, pod ktorou sa skrýva dôležitý prístroj. Neviem. Euka vie? Je to defibrilátor, ale... Presne tak, áno. A skratka je automatický... Externý. Externý, dobre. Automaticky dobre. Externý. To by som nevedela. Defibrilátor, áno. Uh-huh. 920, 970. Juraj, vyberajte. Predposledná téma pre súperku. No tak botáckej časť. Tak za 200. Časťou čoho je lemeš? Lemeš je časťou pluhu. Ostrá časť pluhu na rezanie a podoberanie zeme. Lemeš, je to tak, ako hovoríte. 1120, 970. Predposledná téma pre Juraja. Kukučie vajce? No tak 350. Pozrite sa na tieto vitamíny a povedzte, ktorý vitamín sem nepatrí. Vitamín A, vitamín D, vitamín B, vitamín E a vitamín K. No. Vitamín A. Eva kýve hlavou, že to nie je správna odpoveď. Je to vitamín B, je to jediný vitamín rozpustný vo vode. Všetky ostatné sú rozpustné v tukoch. Z týchto. Áno. Ešte aj C-čko je rozpustné. Aj C-čko je rozpustné vo vode, áno. Ale z týchto, presne tak, vitamín B tam nepatrí. Lebo ostatné... sú rozpustné v tukoch. V tukoch, áno. 1120, 620. Juraj, posledný váš výber. No tak čo? Jazyky sveta. Jazyky sveta. Tak za 100. Za stovku. Z ktorého jazyka vychádza jazyk, v ktorom je položená nasledujúca otázka a je zároveň aj predmetom tejto otázky? Kavu parolas ido. Ide o jazyk Ido, je to umelý jazyk, ktorý vychádza z Esperanta, ale jazyk je Ido. Z ktorého jazyka vychádza? Z Esperanta. Z Esperanta, áno, to je správna odpoveď, lebo povedali ste, vysvetlili ste, áno, to, tak áno. To je jednoducho, rozumiete tomu, je to tak, je to správna odpoveď. 1220, 620, no a Juraj? Tak 350. 350, čísla. Akú číselnú sústavu používali Majovia? Ani neviem, desiatkovú. Desiatková. Asi dvaciatkovú, čo? A neviem, či dvaciatková nebola v časovom limite. V limite, no. Pozrite sa. Ja by som to uznala. No, to už nerieši to nič, to znamená, že uznali vám to. Bolo to v časovom limite a opravili ste sa dvaciatková, lebo aj na rukách, aj na nohách počítali, aby to bolo jednoduchšie pre nich. Takto ste hrali. Tretie kolo naozaj neskutočné. Juraj, 970 eur, 21 správnych odpovedí, 6 nesprávnych. Naozaj šampionský duel. Eva, 1220 eur, 20 správnych, 5 nesprávnych. Množstvo správnych odpovedí aj na súperové otázky. Krásne ste hrali obaja, úplne úžasný. No a takto je to celé počiarknuté. Juraj, 1340 eur, 40 správnych, 12 nesprávnych. A Eva, 41 správnych, 10 nesprávnych a 2830 eur. Tak Juraj neodchádza s prázdnymi rukami, pretože má 100 eurové bankovky ako prémie v každom prvom kole. A ešte by som poprosil aj spoločenskú hru, duel, lebo aj dve by ste si zaslúžili. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi ma tešilo. Blahoželám. Pozrieme sa, čo na to hovoria.
vaši fanúšikovia v publiku. Tu sa ukázalo, že aj veľa dobrých odpovedí neznamená výhru. Možno s iným súperom. Možno áno. To by bola hladká výhra a postup do semifinále. Ale protistála Eva. Juraj už teraz je považovaný za špičkového hráča v celej histórii duelu. Aj keď na to neexistuje formálny argument, má úctu za veľké množstvo tzv. Rozdielových odpovedí v kritických situáciách, ale dnes mal smolu najmä v prvej hre na tú meteorológiu a fyziku, čo boli témy, ktoré ho jednoducho zradili. A keď hráča zradí téma, tak vtedy sú tie straty najvyššie. Ten bodový odstup nevyjadruje skutočnú vyrovnanosť hráčov, ktorí sa teraz stretli. Bol to krásny súboj titánov a teda je vidno, že obidvaja majú teda svoje vedomosti. To je to vlastne, ako by sme to mohli aj na záver zhodnotiť. Veľmi sme si užili tento dvojduel. No a úplne na záver je tu turnajový pavúk. Ďalším semifinalistom duelu šampiónov 2024 je Eva z Košíc. Prvá semifinálová dvojica duelu šampiónov 2024 je teda na svete Eva z Košíc, Pavol z Levíc. Ďakujeme vám za vašu priazeň a tešíme sa na vás na budúci týždeň, kedy proti sebe nastúpia vo štvrťfinále číslo 3 Martin z Nitry a Juraj z Galanty. Dovidenia.